Vďaka Albertovi Einsteinovi vieme, že môžeme premeniť trochu hmoty na ohromné množstvo energie. Jedna z ciest, ako to dosiahnuť, je cez proces nazvaný štiepenie jadra atomu. Jadro atomu sa skladá z pozitívne nabitých protónov a neutrálnych neutrónov. Štiepenie atomu sa dosiahne bombardovaním jadra dodatočným neutrónom. Ako sa jadro rozštiepí, vyletia z jadra ďalšie 2 až 3 neutróny, ktoré spustia reťazovú reakciu a štiepia nasledujúce jadra atómov. Popritom atómy emitujú elektromagnetickú energiu, nazvanú gamma lúče. Fúzia alebo spájanie je naopak zlučovanie jadier dvoch atómov, pričom vytvoria jedno väčšie. Druhý spôsob je presne princíp, na akom pracuje naše Slnko a produkuje energiu. Dlhé skúmania pokusov a omylov nás priviedli k zisteniu, že najlepší prvok na štiepenie je urán. Izotop urán-235 je jeden z mála prvkov, ktorý sa dobre štiepi bombardovaním jeho jadra neutrónom. Naproti tomu, aby sme čakali milióny rokov, aby sa rozpadol prirodzeným spôsobom. Izotop označuje rozličný počet neutrónov v jadre. Určité počty sú stabilné a iné sú označené za nestabilné, alebo inými slovami radioaktívne. Radioaktívne jadro emituje častice skrz proces nazvaný radioaktívny rozpad. Tieto častice sa vyskytujú v 4 druhoch: alfa, beta, gamma a neutrónové. Vďaka kvantovej mechanike vieme s určitou pravdepodobnosťou odhadnúť, za ako dlho sa rozpadne presne polovica jadier vo vzorke. Tento čas sa nazýva polčas premeny. Ako vyzerá prierez atomovej bomby? Oba otvorí hrubé kovové jadro vyrobené z ocele v novších bombách z hliníku. Druhú vrstvu tvorí výbušnina, ktorá má zabezpečiť implóziu a šokový náraz do ďalšej vrstvy v rámci bomby. Ďalšia vrstva tvorí radioaktívny materiál ako izotop uránu 235 alebo plutónia 239, v ktorej má prebiehať reťazové štiepenie atómov. A posledná vrstva je tvorená neutrónovým spúšťačom, ktorý je tvorený kombináciou izotopov berília a polónia, ktoré sú separované až do momentu potrebnej aktivácie. Tieto prichádzajú do styku, kde polónium vyžaruje silné alfa žiarenie, schopné vyraziť neutrón, a berílium následne absorbuje tieto častice a slúži na reflektovanie neutrónov a je prvým spúšťačom celej reťazovej reakcie. Výsledok sa prejaví uvoľnením ohromného množstva energie, ktorý je pretavený do masívneho devastačného výbuchu, ktorý ničí všetko, čo mu stojí v ceste. Jedná sa o uvoľnenie takého množstva energie, že elektróny emitujú niekoľko druhov elektromagnetického žiarenia. Toto žiarenie zahŕňa viditeľné svetlo, ultrafialové, röntgenové a gamma žiarenie. Takéto žiarenie je zo začiatku 2,5 krát silnejšie ako žiarenie Slnka. Žiarenie je schopné spôsobiť popálenie pokožky a slepotu. Vozidlo, ktoré vidíme, bolo postavené 1 km od výbuchu atomovej bomby, kde teplo z röntgenového a gamma žiarenia dokázalo v zlomku sekundy vypariť celý lak z karosérie auta. Konštantné štiepenie jadier atómov vytvára teploty a tlaky porovnateľné s vnútrom Slnka. Vzduch sa rýchlo ionizuje, čo vytvára superhorúcu plazmu produkujúcu horľavú guľu, ktorá expanduje až do veľkosti skoro 1 km. Guľa expanduje pravidelne do všetkých 3 priestorových dimenzií. Teplo z expandujúcej žravej gule spôsobuje, že vzduch okolo nej sa náhle zohrieva a rozširuje sa smerom von transsonickou alebo až supersonickou rýchlosťou. Predná časť tlakovej vlny tlačí stenu vzduchu rýchlosťou 1250 km za hodinu, ktorá dokáže ničiť väčšinu objektov v jej ceste. Dymové značenia slúžia na určenie šírenia tlakovej vlny. Ako sa prvotná žravá guľa začne rozpadať, teplá masa začne stúpať, nakoľko má menšiu hustotu ako vzduch okolo nej, podobne ako balón. V horúcom mraku sa ale nachádza ešte druhý mrak teplého plynu, ktorý má ešte menšiu hustotu a postupne sa dostáva nad hustejší mrak. Ako sa snaží preniknúť vyššie, zamieša sa s hustejším mrakom nad ním a tlačí ho spolu so sebou nahor.
Tento jav vytvára typický tvar huby, ktorý je známy pod názvom nestabilita Rayleigh-Taylor. Ochladením a rozpílením mraku v atmosfére začnú radioaktívne izotopy z reakcie štiepenia padať naspäť na Zem. Štiepenie jadier izotopu uránu a plutónia produkuje zhruba 300 radioizotopov. Najvýraznejšími sú barium 141, xenon 135, jód 131, stroncium 90 a cézium 137. Niektoré z radioizotopov nepredstavujú hrozbu kvôli ich rýchlemu polčasu premeny. Napríklad polčas premeny pre barium 141 je 18 minút a pre xenon 135 je to 9,2 hodiny. Niektoré ale majú podstatne dlhší čas, ako napríklad jód 131, a to 8 dní, čo už je podstatne dlhšie, ale stále je to málo v porovnaní so strontium 90, ktorý má tento čas až 29 rokov, alebo cézium 131 30 rokov. Tieto už môžu mať vplyv na kvalitu života, nakoľko ostávajú prítomné niekoľko desiatok rokov. Dokonca pri samotnej reťazovej reakcii sa zvyčajne spotrebuje iba malé percento prítomného plutónia alebo uránu a zvyšok je rozpílený do okolia. Pre ukážku, plutónium 239 má polčas premeny 24 000 rokov a urán 235 len ťažko predstaviteľných 700 miliónov rokov. Medzi najčastejší výskyt rakoviny v oblastiach zasiahnutých atomovou bombou patrí žalúdok, pľúca a pečeň. Do dnešného dňa vieme o jednej krajine, ktorá použila túto hroznú zbraň voči druhej krajine a aj jej obyvateľom, a to dokonca dvakrát. Na zákaz testovania jadrových zbraní vznikla dohoda, ktorej niektoré články ale do dnešného dňa niektoré krajiny nepodpísali. Detonácia atomovej bomby vzbudzuje pocit sofistikovanosti, úžasu a teroru zároveň. Sila, ktorá je uvoľnená, len poukazuje, aké možnosti sú uložené v prírode okolo nás. A je len na nás ľuďoch, či ju využijeme na dobrý alebo zlý úmysel.